Čaute, dneska vám ukážeme tutoriál na masla. Ovládate základy, ako sú napríklad kliky alebo zhyby, môžete sa presunúť na MassLab, ktorý považujeme za jeden z prvých pokročilejších kalistenických prvkov. Dobrým základom je aj gymnastická sklopka, pri ktorej sa naučíme nejakú prvotnú techniku. Táto technika je totižto švihová a nie silová a preto už keď ovládate sklopku, tak sa aj pri MassLabe môžete pomôcť trošku švihom a nevyžaduje to tým pádom až takú silu. Absolutným základom je robiť aspoň 8 až 15 zhybov. Ďalšou úrovňou po zhyboch sú tzv. Výbušné zhyby, kde sa snažíme dať hruď čo najvyššie ku hrazde. Keď už ovládate takéto výbušné, vysoké zhyby, teraz sa ich naučíte robiť s pohybom. To znamená, že jemne využijete švih a budete sa snažiť pretlačať nie hruďou ku hrazde, ale ťahať tú hrazdu viac menej ku pásu. Vyzerá to asi takto. Ak si chcete pri maslape aspoň trošku vypomôcť švihom, je dôležité naučiť sa timing, pretože ten je na tom najnáročnejší. Vyberiete si nejaký bod 30-40 cm pred hrazdou, my na to použijeme túto penovú kocku. A v momente, keď sa húpete na hrazde a špičkami sa približujete ku tejto penovej kocke alebo k tomuto bodu, tak telo napnete, špičky natiahnete ku danej kocke a v momente, keď vaše telo zastane, vtedy začnete ťahať naspäť. Snažte sa neukupovať hrazdu príliš naširoko, pretože potom budete mať tendenciu ťahať sa k nej hruďou. Ideálny úchop je cca na šírku ramien, pretože v momente, keď sa hrazdou dostanete pod prsia, sa vám bude o mnoho ľahšie následne vytláčať do vzporu. Najnáročnejšie pri maslape je totižto preklopiť sa z tohto do tohto. Preto si pri tom môžeme pomôcť tzv. False gripom, to znamená, že sa nedržíme s rukami takto, ale snažíme sa zápestiami čo najviac obaviť tyčku a chytiť sa z vrchu. To nám totiž to následne pomôže, že už keď sa dostanete hruďou hore, ľahšie sa vám bude odtláčať od hrazby. Výborným prípravným cvikom sú preto aj bar dipy. Pri bar dipe sa snažíme spúšťať hruďou čo najnižšie a vytláčať sa naspäť za použití tricepsu. Nakoľko striktný maslab je veľmi náročný, treba si za začiatku vedieť vypomôcť jemne švihom a dvíhaním nôh. Skvelou pomôckou pri učení sa maslapu môže byť napríklad expandrová guma alebo negatívne opakovania, pri ktorých sa snažíme ísť čo najpomalšie. A potom už úplne posledným krokom je samotný maslo. Dúfame, že sa vám dnešné video páčilo a že vás motivuje vyskúšať si so svojím telom niečo nové. A my sa vidíme ďalší štvrtok pri novom videu. Čaute!